Ahojte, ahojte, milí radci. Ja vás zdravím a vítam na vašom všeobecnom výklade na mesiac júl 2024. Toto videjko je zamerané na odkaz vašej duše a na tému mesiaca júl 2024. Milí radci, dúfam, že sa tešíte rovnako ako ja, čo majú kartičky dneska pre vás pripravené. Ale ešte kým začneme, dve informácie. Ak je záujem o individuálny výklad, nájdete na mňa kontakty v tomto videu, dole pod videom. Je tam Gmail, je tam takisto Facebook, viete mi napísať. Facebook je tam stránka Príbeh cisárovnej, tam sa viete aj pridať do tejto skupinky a viete sledovať tam príspevky, ktoré dávam v rámci môjho YouTube, ale niečo zo života v Egypte, kde žijem. Takže kľudne ma dajte sledovať, alebo mi tam aj rovno napíšte a dohodneme si individuálne čítanie, milí radci. No a druhá zaujímavá informácia, ktorá tu teraz je, pretože my sme minulý mesiac, tí, čo ma sledujete, začali takú zaujímavú vec. Chcem trošičku viac vedieť o svojich sledovateľoch, kto ma sleduje, skade ma sleduje a podobne. Takže začali ste komentovať, kto ste, čo ste a skade pozeráte tieto videá. No a už v tomto júlovom výklade som vám slúbila, že jedného z vás vyberiem. No a teda tým pádom pozdravujem pani Račicu Boženu z Piešťan, pani Boženku z Piešťan, takže vás zdravím, ďakujem veľmi krásne, že ste komentovali minulomesačný výklad, minulomesačné video a že sme teda sa takto aspoň prostredníctvom toho YouTube spoznali. No a ja vám teda posielam, pani Boženka, naozaj virtuálne objatie, dobrú energiu, lásku, naozaj svetlo a všetko len to pozitívne, aby ste mali stále dobrú náladu a úsmev na tvári, aby ste bola zdravá, spokojná a šťastná. Samozrejme, toto želám všetkým rakom, no a takisto aj vy ostatní, ktorí ešte ste takto neboli spomenutí, naďalej komentujte, kto ste, čo ste a skade pozeráte toto video, poprípade aj štát, pretože mám sledovateľov z celého sveta, samozrejme Slovákov, Čechov, ktorí žijú v zahraničí. Takže napíšte mi aj štát, z ktorého pozeráte. No a možno v budúcom mesačnom augustovom výklade oslovím práve vás a takto vás pozdravím a pošlem virtuálne objatie. Takže milí radci, ešte tretia informácia. Spustila som veľkú letnú súťaž o osobný výklad. Hodinový osobný výklad, súťaž končí v septembri. Takže nájdite si toto video, veľká letná súťaž a lajkujte, komentujte, odoberajte môj kanál a možno práve vy vyhráte tento veľký hodinový výklad odo mňa osobný. Takže prosím, nájdete si to video, máte to na mojom YouTube, hneď ako prvé video, keď si otvoríte môj kanál, takže určite to tam nájdete. Prepačte, som sa rozkecala, tak mi zabehlo. No, a my už ideme teda na kartu duše. Takže, milí radci, mesiac júl pre vás, vaša osobná karta duše. Som sama zvedavá, čo to bude. Takže, číslo 35, zrod stvorenia, potenciálny rast. Takže, milí radci, takisto aj sledovať tú, to číslo 35, mám 35 rokov, alebo aj trojka, peťka, kombinácia tých čísel, áno, 3 plus 5, 8 a podobne. Toto všetko si treba všímať, aj tieto čísla, ak sa vám nejakým spôsobom niekde zobrazujú, ukazujú, tak je to tiež nejaký odkaz pre vás, takže naciťovať a navnímavať aj tieto čísla. No a my si ideme teda povedať viacej niečo k tejto karte. Takže zrod stvorenia, potenciálny rast, nový štart. Vajíčko, tak teda to vajíčko vidíme tu na tomto obrázku, na tejto karte. Vajíčko, vajce je od nepamäti symbolom vesmíru, stvorenia a života samého. Predstavuje posvetné skriesenie, svetú trojicu, doslova semeno nového života a takisto šťastia a múdrosti. Vajce je symbolom ženstva a plodnosti a aby sa v ňom rozvinul nový život, musí teda tú svoju škrupinku naozaj ochraňovať veľmi pozorne a potrebuje na to čas. Vnútri tohto posvetného priestoru sa postupne hromadí energia svetla a tieňa, ying a yang a nový život sa rozvíja a rastie tempom neviditeľným pre vnútorný svet. A toto je presne to, čo sa vám deje, milí radci.
život vnútri tohto vajca je rovnako krehký ako jeho škrupinka. Prerazí túto ochrannú vrstvu a naozaj spočinúť v tom svetle tohto sveta sa odhodlá až vtedy, keď cíti zvonku to bezpečie. A ty si výtvorom svojho prostredia. Ty rastieš, všetko okolo teba sa zároveň vyvíja, mení a posúva sa vpred, milí raci. Prostredia ťa nejak ovplyvňuje a to podmieňuje tvoje vedomé jednanie, vďaka ktorému sa adaptuješ na okolitý svet. Čas strávený s druhými ľuďmi rovnako ovplyvňuje tvoje chovanie, charakter, myšlienky a presvedčenie. Je ich pozitívna aj negatívna energia sa mieša s tými tvojimi a ty sa podľa toho rozhoduješ, milý rak. Skús byť viac s ľuďmi, ktorí ťa inšpirujú, podnecujú v tebe naozaj vášeň namiesto tých, ktorí ti úspech neprajú a bránia ti v ňom. Tvoja duša ťa teraz žiada, aby si zmenila svoje doterajšie zvyky a rutinu. Začni tvoriť. Urobte si nástenku vízií, kde bude všetko to, čo chcete dosiahnuť v živote, či už sú to malé alebo veľké ciele, záujmy alebo ďalšie krátkodobé alebo dlhodobé sny. Takto nejako môžete naplňovať a rozvíjať tento svoj čas a naozaj venujte tomu dostatok času, aby naozaj tá energia, ktorú hromadíte a ktorej venujete ten svoj čas a tú energiu, keď vyjde na to svetlo sveta, stála za to. Takto pri naplňovaní a rozvíjaní teda tohto naozaj venujte dostatok času. Príjmite k sebe nové myšlienky, príležitosti, ktoré pre vás budú v mnohých ohľadoch prospešné. Sústreďte sa rovnako na rodinné záležitosti, deti a plodnosť. Takže je to karta aj plodnosti, milí radci, radčice, ak plánujete založenie rodiny, veľmi ideálny čas, mesiaci júl. Vyhľadajte napríklad profesionálnu pomoc, aby ste okolo seba a pre seba vytvárali stabilné, zdravé prostredie. Ak sa napríklad tiež, aj toto je to spomenuté, ak sa chystáte založiť rodinu alebo priniesť nový prírastok do rodiny, tak treba samozrejme stále dbať na tú pohodu svojho tela a emócií. Tieňový aspekt tejto karty je hrabanie sa v minulosti, stále premietanie si minulosti a analyzovanie minulosti a také to neposúvanie sa vpred. Posvetný kryštál je kunzit, anielský sprievodca je archaniel Josiel, Jofiel, ja sa to dobre vyslovuje. No a pozitívny sprievodca je rodinná harmónia, pozitívny aspekt tejto karty je rodinná harmónia a podpora života. Afirmácia, milí radci, ak chcete pracovať práve s týmito energiami, tak s láskou sa adaptujem na nové prostredie, hýčkam sebe nový život. Ak ste aj tehotné, milé radčice, veľmi dôležité treba práve toto si hovoriť. S láskou sa adaptujem na nové prostredie, hýčkam sebe nový život. Túto afirmáciu, milí radci, nájdete dole pod videom, takže môžete s ňou pracovať. Nájdete tam na mňa aj kontakty, čo som spomínala ohľadom individuálneho čítania, alebo aj tú facebookovú stránku Príbehci sa rovnej, kde sa viete pridať. Je to aj tu vo videu, hej, takže prosím vás, nedá sa to nevidieť. No a my poďme ešte na tému mesiaca júl pre vás, milí radci. Téma mesiaca júl pre vás je rozhodnutie, milí radci, rozhodnutie. Takže musíte si vybrať, ste na križovatke, milí radci, ste na križovatke, musíte si vybrať. Naozaj vidíte, že niečo nové vo vás buble, niečo nové vo vás rastie v rámci tej karty, ktorú sme si povedali predtým. A naozaj už musia padnúť rozhodnutia, či idem vľavo alebo vpravo. Ak sa naozaj cítite dlhšie, milí radci, na križovatke a rozhodujete sa, ja neviem, poviem príklad, či opustiť toho človeka, s ktorým ste, alebo nie. Či zmeniť tú prácu, v ktorej som. Či sa konečne presťahujem. Akékoľvek tieto rozhodnutia, už naozaj mesiaci júl musí toto rozhodnutie padnúť. Takže už je najvyšší čas naozaj uzavrieť toto
váhanie a rozhodnúť sa, ktorým smerom sa vydám. No, milí radci, takže toľko téma mesiaca júl a karta duše pre vás. Ešte raz, ak je záujem o individuálny výklad, napíšte mi. Nezabudnite komentovať, kto ste, čo ste a skade pozeráte moje video. Budete naozaj možno práve vy vybratí v mesiaci august, takže nezabudnite pozerať. No a zapojte sa do súťaže, lebo možno vyhráte v septembri veľký výklad osobný odo mňa. Ďakujem krásne a prajem krásny mesiac júl. Majte sa pekne, papa.